Z tej série vtip, keď pani rozhorčená príde do hračkárstva a hovorí, to čo ste mi predali to pucle? Môj chlapec to poskladal za 2 hodinky, to mal poskladané, prosím vás, to je... Aha. A čo tu pre vás mám, pani? Keď je taký šikovný chlapček, nech sa páči. Tu máte 20 deka strúhanky, nech z toho poskladá rohlík.